Smart notebook, čo sú to pozadia a témy. Pozadia a témy. Tak skúsme. Pozadia a témy. Mám stranu. Pravé tlačidlo myši. Čo robí na strane? Obnoviť, vymazať, odstraniť atrament. Odtieň, to sme mali ešte prebrať. Nastavenie, vyplnenie pozadia. Odstraniť tému. Predstavte si, mám tu niečo, že nastavenie, vyplnenie pozadia. Odstraniť tému. Tu som niečo našiel, že nastavenie vyplnenia pozadia. Čiže nájdem to aj tu, keď mám vybrať tú stranu. Vlastnosti strany a viem nastaviť pozadie strany. Funguje aj, že F4 by mal fungovať. Keď máte vybratý objekt, pozor, tu sú vlastnosti daného objektu. Objektu to je niečo iné. Dobre, takže strana. Pozadie sa takto ľahko nastavuje. Čiže toto je jasné, že bez výplne, plná výplne, gradientová výplne, napríklad takáto z jednej farby do druhej, to má aj PowerPoint také niečo, tak chceme dať zo zelenej farby. Alebo dobre, teraz zase, že jeseň. Hnedá farba, farba 1, farba 2, dobre, štýl bude vertikálny, že tmavo hnedá bude na spodku a hore to pôjde do takej žltej farby. Lebo že jeseň ide. Dobre, tak toto je pozadie. Alebo výplň vzorky. Skoro mi to pripomína linajkový zošit, že? Alebo výplň obrázka a môžem si dať nejaký obrázok do pozadia. A skúsim. Obrázok. Dajme tomu bude. Čo urobiť s obrázkom? No a tu sa sekli trošku programátori, pretože keď je obrázok menší, tak sa opakuje vpravo a nemám tu možnosť ten obrázok natiahnuť. Tu malo byť niečo, že prispôsobiť strane. Hej? Alebo že natiahnuť. Alebo že dlaždičkové výplň. Toto je dlaždičková výplň a chýba tu prispôsobiť strane. Čiže musel by som si tento obrázok najprv v inom softveri niekde zväčšiť a potom ho použiť tu. Čo sa dá robiť? Dobre, takže kliknem na stránku. A teraz keď dám, že takto, no, vidíte, dlaždičkovo sa dlaždičkuje Skoda. Takže obrázok nebude najlepší, tak stránku znovu prispôsobím na šírku. Dám krok späť, že chcel som to takto. Dobre. Práve tlačidlo myši, nastaviť vyplnenie pozadia, to je v podstate toto. Tak, dobre. To je pozadie strany. Teraz skúsim Ctrl+M. Nová strana nemá to dané pozadie. Všimli ste si. Musel by som to znovu nastaviť. Ctrl+Z. Je krok späť. Dobre, pozadia a témy. Takže práve tlačidlo myši, alebo tu vlastnosti. No a teraz čo téma? Téma. Upraviť. Že vraj je tu niečo ako téma. Zobraziť. Lupa. Tak kde je akože téma? Formát. Zamknúť. Téma. Aha. Strana môže mať. Formát. Strana. Nastaviť vyplnenie pozadia. A téma. Vytvoriť novú. Novú tému zo strany. Odstraniť tému zo všetkých strán, zo strany. Predstavte si. Čiže je to menu formát, strana, téma. Tak to sem doplním. Ačko. Dobre, čiže menu. Menu formát, potom je strana a téma. Téma, tri bodky. Dobre, meno formát, strana, dám to takto, že formát, shift enter. Dobre, tak meno formát, dvojklik, farba červená. Dvojklik a farba červená. Škoda, že takáto paleta tu nie je hneď, tu je plno miesta, tu by mohla byť zobrazená paleta, ale cez menu zobraziť, myslím, že nie je to také niečo, že zobraziť farebnú paletu niekde. Zobrazí len bočný panel, to je vľavo možnosti, ale zobraziť farebnú paletu, to chýba trošku, no dobre. Takže formát, strana, téma, takže čo s témou? Tak pozrime sa, že téma. Formát. Vytvoriť novú tému zo strany z tejto. Odstraniť tému. Skúsme vytvoriť novú tému.
predstavte si, vytvoriť novú tému. Názov témy, štýl textu témy, pozadie nastaviť a uložiť. No tak vieme, čo to je téma. Téma je pomenované pozadie strany a typ a výška a farba, predvolená farba textu, textového rámčeku, keby ste vkladali texty. Dobre, čiže téma je aj pozadie strany, aj typ textu, farba textu a možno aj výška textu. Toto I nám niečo povie. Vyberte predvolené písmo a farbu pre text témy. Predmet textu sa nezobrazí na stránkach, na ktorých tému použijete. Tým myslí ako, že predmet textu toto tu na. Čiže tu, toto štýl textu témy je len taký vzor, toto naformátujeme, dáme tomu názov a dáme nejaké pozadie. Tak, skúsme. Názov témy je jeseň. Jeseň 2024. Teraz nastavíme pozadie, tak ako som hovoril, že chceme gradientovú výplň, že dole bude tmavohnedá farba, hore bude žltá, že takto by sme to chceli, že toto sa nám páči. A štýl textu veľmi tmavohnedý a dajme tomu, že font by sa nám páčil Batang. Sa nám veľmi páči. A ešte aj veľkosť. Aj veľkosť si asi zapamätá. Štýl textu témy. Výborne. Jesen 2024 Batang. Uložiť. Alebo že jesen 2024 a Batang. Batang a tu nám neukázal, že výška textu bude 24. Batang, čiarka 24, hádam, tam môže byť aj čiarka. Uložiť. Tak, výborne. A je vraj téma Batang. No skúsme sa pozrieť, že uložiť. Tuto nemáme. Tu je len, že čistá strana, Ctrl-M. Formát, téma, vytvoriť novú tému. Vytvoriť novú tému zo strany, odstraniť tému. Zo všetkých stran. Dobre. Batang. No ale kde teraz tú tému nastavím? Nastavenie tej témy. Práve tlačítko myši, nastaviť vyplnenie pozadia, tu téma žiadna, práve tlačidlo, odstraniť tému, nič. Dobre, poďme teraz galéria, a teraz ideme do galérie, sa trošku pozrieť, toto viem takto natiahnuť. Dobre, a v galérii hľadať pozadie, enter. Nie, enter. Tak, to lupa. Tak. No a položím, ja chcem, prečo nám nič nenašiel? Dám, sem ťuknem, základné informácie o galérii, pozadie, čiže ťukol som, že v základných informáciách hľadám pozadie. Obrázkov pozadia a témy. Keď hľadáte pozadie v galérii, tak tam nájdete pozadia a témy, otvorte. A tu sú témy. Neviem, či tá naša téma sa sem zaradila, že jeseň. Možno, že bude na konci. Nevidím jeseň. Niekde musíme potom tú jeseň nájsť, keď sme vytvorili novú tému, samozrejme. Čiže jeseň je čo? Jeseň je kombinácia pozadia a typu písma. No a ďalej. Pozadia a témy. Tu škoda, že dali spolu pozadie aj tému. Niečo z tohto má zakrivený rozštek strany a niečo nie. Tak, keď je zakrivený rozštek, tak je to téma alebo pozadie. Skúsim sem. Teraz dám Ctrl-M. Tak to je pozadie. Ctrl-Z. Dobre? Ctrl-Z. To, čo má zakrivený rozštek, to je pozadie. A to, čo nemá zakrivený rozštek, skúsme nájsť niečo takého. Jesena. Keď to sem posuniem, tak sa ma pýta. Vložiť tému na všetky strany, alebo na strany aktuálnej skupiny, alebo iba na túto aktuálnu stranu. Ja dám, že na všetky strany, OK. Všimli ste si, hneď sa zmenil typ písma, čo sa nám možno aj nepáči. Dobre, zoznam strán,
Keď mám iba jednu, dobre. Toto je skupina 1. To bolo to, že ja viem vytvoriť aj druhú skupinu. To viem členiť, viem moju prezentáciu alebo pracovné listy. Môj dokument viem členiť hierarchicky na kapitoly. Tu sa to nazýva, že skupiny. Niekto tomu hovorí aj section, alebo sekcie sa tomu hovorí vo Worde. Takže môžem iba na danú skupinu aplikovať tému. A téma je výborná v tom, že teraz, keď urobím novú stranu, tak bude mať to isté pozadie a tie isté typy písma. Toto je strana číslo 2. Téma. Čo tam bolo, že autumn? Nie, to je jeseň. Téma jeseň. Dobre? Tak. Čiže nový list, poď. Ctrl M, nový list. A má to isté pozadie, lebo je to téma. Dobre, čiže téma je nastavené pozadie teraz pre celú prezentáciu alebo pre tú moju danú skupinu. Dobre, to je téma. Dobre, teraz témou skúsim. Práve tlačidlo myši, odstrániť tému, buď len z tejto strany, alebo zo všetkých strán. Skúsim len z tejto strany a je to takto po starom. OK, nepáči sa mi to. Krok späť. Dobre, a teraz týmto odsekom dám, alebo CTRL plus toto, že CTRL plus klik označujem viacero objektov, čiže chcel by som dať predsa len farbičku čiernu. A toto pozadie a témy dám ale farbičku červenú. Aha, klik. Toto kliknem a to má byť čierne a toto má byť tento text zväčšený. Tak, dobre, čiže kde som našiel existujúce pozadia a témy, existujú tu v galérii, ale tu základné informácie v galérii, tam som to našiel. Napíšete pozadie, enter, alebo téma. Téma, enter. Nie enter, ale stále táto lupa. Obrázky, pozadia a témy. Takže toto sú témy, keď to nemá zakrivený rozštek, ale tých tém je určite viac. Takže asi predsa len je lepšie písať pozadie. Vtedy sa vám zobrazia aj pozadia, aj témy, ktoré sú vstavané. Základné informácie o galérii, pozadie, hľadať. Pozadia a témy tu sú. No a teraz ideme vyriešiť, že už asi viete, ako to funguje, že téma je teda bez zahnutého rozšteku. Výborne, stačí to sem posunúť a viete to aplikovať na všetky strany, jednu stranu alebo iba na túto skupinu, to je perfektné. Sa mi páči. Ale teraz sa vrátime k problému, čo sme mali predtým. Vlastnú tému sme vedeli vyrobiť. Formát. Téma, vytvoriť novú tému, vytvoriť novú tému zo strany. Čiže keď ja som si urobil vlastné pozadie, tak on vie vytvoriť tému z tejto strany. Odstrániť tému vieme, ale teraz, kde sú, chýba mi, že vložiť tú moju tému vlastnú hľadám, čo som si ja urobil. Nástroje, tam asi téma nebude. Ako teraz nájdem tú moju tému? Že by sa tá moja téma hodila, dajme tomu sem, do môjho obsahu. Pozadia a témy a je tu. Čiže témy, ktoré vyrobíte vy, sa hodia do môj obsah, pozadia a témy. Toto rainy day, to som asi od niekadiaľ zobral, čiže ja by som chcel teraz dať túto tému posunúť. Áno, na všetky strany. A toto je moja téma. Výborne. Tak, mám to. Super, funguje to. Práve tlačidlo myši, odstraniť tému, formát, téma, vytvoriť novú tému, viete, čo mi tu chýba? Upraviť tému. Veď ja ju chcem len upraviť, nevytvoriť novú. Divné. Ja chcem upraviť tému. Upraviť. Teraz môžem sem posunúť túto tému? Nefunguje to, že teraz sem to posúvam. No to je divné. Ja chcem túto moju tému len upraviť. Tu sa to dá vložiť. Aha, tu je upraviť tému. No, hurá. Takže našiel som upraviť tému. Konečne. A tému upravím tak, že chcel by som tučné písmo, aby to bolo, lebo je to nevýrazné a trošku väčšie. Výborne. Uložiť tému. Je uložená. Dobre, a teraz túto tému, keď sem aplikujem, prepísať, tak už je to tučné písmo a trošku väčšie. Výborne, čiže moje témy nájdem v galérii, v mojom obsahu, pozadie hľadať,
pozadia a témy som našiel. Súbory a strany, takže je tam niekde v pozadiach a témy by som to mal nájsť. Alebo môj obsah kliknem, dobre. Obrázky interaktívne otvorím. On to asi nikde nedal sem do týchto podprečinkov, to podľa mňa nikde neumiestnil, čiže je to tu môj obsah iba. Môj obsah obsahuje toto všetko. Výborne, hotovo. Tak, takto fungujú témy, čiže trošku sa treba hrávať v galérii. Môj obsah a základné informácie o galérii, hľadať pozadie a potom hľadať menu formát, strana, pozadie a téma. Tak toto je niečo viac, čo má Active Inspire, tak v tomto zase Smart Notebook vyniká, že pozná niečo, čo mu hovorí téma. Výborne, tak to je pozadie a téma a tých tém tu máte naozaj veľa a je dobré ich vedieť, čiže základné informácie o galérii, 138, čo nemá roštek, to je téma, aplikuje sa na celú prezentáciu a čo má roštek, to je iba pozadie jednej strany. Takže toto môžem sem hodiť. Čiže pozadie jednej strany mi teraz prepísalo tú tému, čo som mal tu na nastavenú. Že? Takže toto všetko môžete využívať. Keby v týchto pozadiach boli aj krásne nejaké tie čiarové, takzvané linajkové zašity, bolo by to pekné, že? Lined paper posuniem sem. A je tu, pozrite sa. A máte čiarový zošit, našiel som. Lined paper. O tom sme možno v minulosti už aj hovorili. Trošku ďaleko sa osúva tie čiary, ale funguje to. A teraz ako sa toho zbavím? Lined paper. Zaujímavé, že on tam, vidíte, hodil iba, nehodil žiadnu farbu, ale iba tie linajky. No, ale ako sa toho zbaviť? Ako sa toho zbaviť, tak to už je problém. Tak asi len dám krok späť, keď sa toho nejak inak neviem zbaviť. Dobre, hotovo, máme to za sebou.